Je utorok 29. august. Vitajte pri najnovších správach v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić dnes obišiel záverečné práce na novom moste cez rieku Mlava v Petrovci na Mlave a vyjadril spokojnosť s výsledkom. Robotníkov pochválil slovami, že svoju prácu vykonali výborne a v krátkom čase. Ako ďalej povedal, pracovali usilovne v dvoch, niekedy aj v troch zmenách, pretože tento most je kľúčovým pre celý Petrovec a všetkých v okolí. Most je síce krátky, ale pre túto cestnú infraštruktúru dôležitý, meria ale niečo vyše 50 metrov, je 12,5 metra široký a práce stáli 1,5 milióna eur. Premiérka Ana Brnabičová a minister financií Siniša Mali sa dnes vo vláde Srbska stretli s predstaviteľmi dôchodcovských organizácií. Stretnutie zvolala premiérka Brnabičová na základe žiadosti dôchodcovských združení, ktoré nie sú spokojné s čoraz ťažšími podmienkami pre život tých najstarších. Brnabičová dnes podporila myšlienku zástupcov dôchodcov o vytvorení Národnej rady pre starostlivosť o dôchodcov, ako aj o vypracovaní stratégie na zlepšenie postavenia seniorov. Na závere rozhovorov s predstaviteľmi Rady dôchodcov Srbska, Združenia dôchodcov Srbska Nezávislosť a Združenia syndikátov dôchodcov Srbska vyhlásila, že vláda plne rešpektuje dôchodcov a snaží sa zabezpečiť zlepšenie každodenného života seniorov. Minister financií Mali povedal, že sa pracuje na tom, aby do konca roka 2025 bol priemerný dôchodok 450 eur a vyzdvihol aj dôchodcovské karty, ktoré budú do praxe zavedené od 1. októbra a poskytnú dôchodcom množstvo výhod a zľav. Prvý podpredseda vlády a minister zahraničia Ivica Dačič sa dnes zúčastnil na Bledskom strategickom fóre. Dačič bol jedným z hovorcov na panelovej diskusii Západný Balkán. Všetko sa mení, ale zostáva rovnaké. Na diskusii sa hovorilo o perspektíve nášho regiónu v kontexte vstupu do Európskej únie. Okrem Dačiča na tomto podujatí vystúpil aj špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog Belehradu a Prištiny Miroslav Lajčák, ministerka zahraničia Slovinska Táňa Fajnorová, ako aj predstavitelia krajín Západného Balkánu, predovšetkým Albánska, Kosova, Severného Macedónska a Bosny a Hercegoviny. Je nevyhnutné, aby do konca roka ešte prišlo k zdraženiu elektrickej energie, vyhlásila ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová. Zároveň zverejnila, že pre sociálne slabšie rodiny je zabezpečených 3,5 krát viac prostriedkov v rozpočte, keď príde k zdraženiu elektriny a plynu, aby mali nárok na zľavu. Čo sa týka energentov a budúcej zimy, ministerka vyhlásila, že Srbsko je zásobené a pripravené aj na koniec roka. Rezerv je dostatok a občania môžu byť pokojní. Predstavitelia turistickej organizácie obce Stará Pazova informujú občanov, že v poradí 6. podujatie s názvom GastroSrem, ktoré sa malo pôvodne konať v termíne od 1. do 3. septembra, je dočasne zrušené, respektíve preložené bude na iný termín, a to z dôvodu výskytu infekčnej choroby tzv. Afrického moru ošípaných. Vzhľadom na to, aká je aktuálna situácia v teréne a v rámci preventívnych opatrení zamedzenia šírenia choroby, obec Stará Pazova ako organizátor rozhodla, že toto podujatie dočasne odloží. Nový termín zatiaľ nie je známy. V staropazovskej obci v niektorých gazdovstvách sa vyskytla táto choroba a zrušenie gastrosrému v plánovanom termíne je jediný zodpovedný spôsob, aby sa predišlo zhoršovaniu situácie. Nový termín sa určí po konzultácii so štátnou veterinárnou správou. Zároveň organizátori prosia ako vystavujúcich, účinkujúcich, tak aj návštevníkov nielen zo Sriemu, ale aj širšieho okolia o pochopenie a trpezlivosť. Ako zverejnili z elektrodistribúcie, zajtra v čase od 10. do 10.30 bez elektrickej energie ostanú užívatelia v Starej Pazove v uliciach Svetosávska, Nepárna strana od čísla 25 do konca ulice, Vúka Karadžiča, Nepárna strana od čísla 1 do konca ulice a Párna strana od čísla 1 po číslo 92,
Partizánska od čísla 1 a 2 po číslo 10 a 19, Branka Radičeviča od čísla 123 a 132 do konca ulice, doktora Bogdana Vidakoviča, Žarka Zreňanina od čísla 43 a 44 do konca ulice, Radnička Poľská, Maximoviča, Michaila Pupina, Drinská, Goranská, Dunavská, Zanatlíska, Podunavskok, Partizánskok od Reda od čísla 1 a 2 po ulicu Vuka Karadiča a ešte ulica doktora Gorana Michajloviča. Len nedávno vzniknuté humanitárne občianske združenie Reklismo z Novej Pazovy prišlo na myšlienku, aby pred budovou základnej školy postavili srdce, do ktorého sa budú zbierať plastové vrchnáčiky, aby hocikto z občanov mal možnosť, kde odniesť tieto uzávery z fliaš, ktoré sa vo veľkom množstve nájdu v každej domácnosti. Včera zorganizovali oficiálne stretnutie, aby spropagovali humánnu myšlienku a ukázali príklad, ku ktorému sa všetci môžu pripojiť. Ako povedal Dalibor Tasič zo Združenia občanov Reklismo, na myšlienku prišli spolu s kamarátmi s tým, že by bolo vhodné urobiť niečo humanitárne, aby to malo zmysel aj pre širšiu verejnosť. Vymysleli lavičku s veľkým srdcom, kde sa mládež môže fotiť a všetci si tu môžu oddychnúť, pričom v srdci je priestor na zbieranie vrchnáčikov, ktoré už po prvom dni museli vyprázdniť kvôli veľkému záujmu a účasti občanov. Ako povedal predseda miestneho spoločenstva Nová Pazova Goran Jakšič, projekt podporili s radosťou, aj keď ide o nové humanitárne občianske združenie, lebo v tom vidia zmysel. Prostriedky, ktoré sa získajú zo zozbieraných vrchnáčikov, budú použité pre inštitúcie v Novej Pazove, ako sú školy, škôlka, knižnica alebo dom zdravia. A cieľom by bolo aj vytvoriť malý park pre deti, ktorý v tomto prostredí veľmi chýba. Leto pomaly končí a mnohí už začali pripravovať tzv. Zimnicu alebo variť paradajky. S paradajkami je dosť práce, vymedziť si na tieto práce treba jeden celý deň v závislosti od množstva, koľko paradajok máme. Týmto prácam sa vo veľkom venuje rodina Cvejčova zo Starej Pazovy. Majú svoj domáci recept z dávnych čias, ale ako povedala pani domáca Sáňa Cvejčová, každá gazdinka má svoje tajné prísady, napríklad pridáva oregano, petržleňovú zeleň alebo štipľavú papriku. No okrem presného postupu a potrebných ingrediencií, dôležité je vložiť do práce najmä lásku a ochotu a úspech je o to väčší. Podľa slov domáceho Zorana Cvejčova, touto prácou sa zaoberajú už 7 či 8 rokov, pričom prvé roky všetko spracovávali ručne a posledné 3 roky sa zmodernizovali a pomáhajú im prístroje. Paradajky sa najprv umýjú, krájajú, pričom odrezky, ktoré nie sú zdravé, idú do odpadu a iba zdravé, čisté kúsky idú na pasírovanie. Najlepšia chuť je vtedy, keď sa zmiešajú dve sorty, tzv. Šlivar, ktorý má veľa dužiny a málo vody, a tzv. Jabučar, ktorý má viac vody. Ak nemáte čas a nebudete si zásoby pripravovať sami, čerstvo pasírované paradajky tu stoja 110 dinárov za liter a varené paradajky 200 dinárov za liter. Srbský tenista Novak Djokovič zvíťazil dnes ráno nad Francúzom Alexandrom Lierom výsledok 3-0 a to v rámci prvého kola US Open. Po setoch sa hra odvíjala zo skóre 6-0, 6-2, 6-3. Najlepší srbský tenista sa už po 17. krát v kariére zúčastňuje na US Open a vyhral ho v rokoch 2011, 2015 a 2018. Teraz v druhom kole, ktoré je na programe zajtra, bude hrať proti Španielovým menom Bernabé Zapata Mirales. Zajtra by malo byť podobne ako dnes, oblačno so slabým dažďom do obeda, po obede možné aj krátke slnečné intervaly, ale prevažovať bude oblačné počasie s teplotami od 15 do 27 stupňov. Slabý vietor bude mať premenlivý smer. A ešte pohľad do koloniek vojvodinského menného kalendára. Pri dnešnom dátume je zmienka sťatie Jána Krstiteľa. Zajtra má meniny Benjamín. Utorkové správy končia. Príjemný zvyšok dňa.